Zdravím všetkých proamerických Američanov. Dneska tu mám na servise Pontiac Firebird Trans Am GTA. Je to čistokrvný Američan, V8 a ideme pozrieť, ja idem pozrieť, prečo tá potvora nechce štartovať. Pozrieme sa ho na zúbek. Takže ešte 8, 5-7 liter a nea točiť. Pravdepodobne bude skapaté palivové čerpadlo, takže auto pôjde na zdvihák a palivové čerpadlo sa nachádza pod nádržou, takže nádrž dole. Takže nádrž mám dole. Po boji. Tak to vyzerá čerpadlo. Mám už voľačo na sebu. A aby som to dal dole, tak išiel dole prvý výfúk časti, teda nejaké časti zadnej nápravy. Tuto je. Takže na YouTube by to bolo hotové za 5 minút. Ja som sa s tým sral viac ako 5 minút, ale je to hotové. Objednajú sa diely. Všetko sa zloží. Čaute.